kolegovi, pánovi doktorovi, nech sa páči. Máte priestor na otázky. Pozrite, ja som túto vec, pokiaľ ide o Svidnickú nemocnicu, viackrát komentoval, hej. Lebo som tam bol v rámci prezidentskej kampane a teda poznám tento problém veľmi detailne. V decembri za v podstate asistencie slovenskej vlády, teda vlády, ktorej dominuje Smer a Pellegrini, došlo k zlikvidovaniu v konečnej fáze toho poradníckého oddelenia. A Pellegrini s vládou v januári urobil výjazdové rokovanie populisticky do Sniny. Toto je to farizejstvo. A naša slovenská žena, alebo rusínska žena, lebo máme tam silnú rusínsku komunitu, hej, čiže naše ženy musia ísť, a už možno ani nestihnú, porodiť zo Svidníka do Bardejova. To je tá sociálna zdravotná politika v praxi. Smeru. Žiaľ. Ešte raz hovorím, možno Fico mal dobre nastavené parametre, ale jeho vláda vedie najpravicovejšiu politiku a proti ľuďom, teda už nie je teraz vo vlády, ale v prestávkoch dvoch rokov Smer mal ministra zdravotníctva, ministra financií aj ministra vnútra. A tak to dovolil, aby ľudia zomierali. Určite, tu sa treba dotknúť aj problému stratifikácie, ktorý predkladá pani Kalavská. Aj toto je zatiaľ tako, hej, aspoň v tom, čo bolo predložené, ťažký podvod. Hej. Ťažký podvod a za tým sú oligarchické skupiny a najmä Penta. Videli ste včera v parlamente, že Sulík ako obhajoval. Kým je platený Sulík napríklad? Stratifikácia v tejto podobe, ktorá je predkladaná, znamená len to, aby sa skryte sprivatizovali ešte funkčné segmenty štátnych nemocníc, aby tieto potom slúžili súkromným nemocnicám. Špecializáciu, samozrejme, že treba rýchle výkony, ale nie, aby štátne nemocnice robili servis činnosti pre súkromné firmy a súkromné nemocnice. To je dačo strašné. To je dačo strašné. Toto bohorovne oni predkladajú bez prípravy, bez konzultácia. To sa týka aj tej nemocnice v Svidníku. O nič iné. V tejto podobe tento stratifikačný materiál nejde len o ovládnutie oligarchickými skupinami zvyšné fungujúce segmenty štátnych nemocníc a aby dominovala súkromná poisťovňa Dôvera. My máme konkrétny program aj pre región Svidník. A to bude jeden z dominantných bodov riešiť, hej, dostupnosť zdravotnej starostlivosti na východnom Slovensku, vrátane Svidníka. A postaráme sa aj o to, aby všetky veci, ktoré boli nezákonné, boli prešetrené a vyvodiť aj trestnoprávnu zodpovednosť. Nech sa páči. Moje meno je Surmanek. Ja by som mal otázku, aký postoj zaujíma strana Vlast k existencii len jednej zdravotnej poisťovni na Slovensku, to znamená štátnej zdravotnej poisťovni. V tejto podobe, ako existuje slovenské poisťovníctvo, s ním nemôže byť spokojný nikto.
môžu byť s ním spokojní akcionári súkromných poisťovní, ktoré produkujú zisk. Ako viete, napríklad Dôvera vyprodukuje ročne 35,5 milióna zisku, ktorý Boh vie, kde odchádza. To sú peniaze, ktoré boli vyzbierané na zdravotnú starostlivosť. Z tohto hľadiska je veľmi pochybné to, čo sa u nás na Slovensku stalo, že peniaze neputujú tam, kde by mali byť. Dôkazom toho, že to nie je v poriadku, sú čakacie listiny. Ako môže byť čakacia listina, keď niekto tvrdí, že urobil toľko taký objem zdravotných výkonov, ako mal, tak potom by nemohla byť čakacia listina. Na druhej strane sa urobí zisk. Áno, čiže niečo nie je v poriadku. Týka sa to otázky zisku. Týka sa to otázky zisku, či je zisk oprávnený, či nie je oprávnený. Hej. My všetci vieme, že nie. Vieme, ako to prebiehalo za minulého obdobia, keď vládnúca strana zisk zakázala, potom sa rozhodlo súdnou cestou, že zisk je oprávnený, lebo všetci za to hlasovali. Hej. Pritom Medzinárodný dvor rozhodol, že štát a v štáte a v štátnej moci je možnosť, aby tento zisk naozaj zakázal. Otázka dôsledku a vyvázania dôsledku. Proste jednoducho, áno, my máme všetky nástroje, právne nástroje na to, aby sme zisk zakázali. Pokiaľ sa zisk zakáže, ja sa vás opýtam, koľko súkromných zdravotných poisťovní bude chcieť za takých podmienok ďalej fungovať. Samozrejme, my sa v strane Vlast tieto veci veľmi podrobne venujeme, pretože to je principiálna otázka, pretože iba správne riešenie tejto otázky nám umožní čokoľvek v zdravotníctve urobiť dobre. A my to chceme urobiť tak, aby to bolo priateľné a pre občana, aby občan prežil celé to naše zdravotníctvo, keď ho potrebuje. Takže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať teraz, pokiaľ nezískame dostatočnú politickú moc na to, aby sme mohli nápravu urobiť. Ja k tomu len toľko, že samozrejme, pokiaľ budeme participovať na moci, tak vás uisťujem, že sa prestane krádne. Tí, čo ma poznajú, vedia, aký som ja dôsledný človek. Ja viem, čo treba urobiť. Strana Hlas vie, ako to urobiť. A ja sa to nebojím urobiť. Kradnúť nebudú, ľudia nebudú zomierať. Tu narážame dokonca aj na ústavný princíp bezplatnej zdravotnej starostlivosti. Čiže to má oporu aj v našom právnom systéme urobiť poriadky. A ich urobíme. Moja konkrétna skúsenosť. Bol som práve pred rokom na výmenu kolena v štátnej nemocnici na Kramaro. A tam mi doktor Malinovský hovorí, ktorý operoval moje koleno, čo sa tu deje. Hej. Aký je stret činnosti a výkonov medzi súkromnými, hej, nemocnicami a štátnymi. Tak súkromné sú platené poisťovňami neadekvátne za, by som povedal, periférne výkony. Neviem to ináč vyjadriť, ja nesom lekár, ale pamätám si to a reprodukujem podstatu veci. A za tie ťažiskové úkony, hej, sú malé platby a oni súkromné nemocnice to podsúvajú potom na výkony štátnym nemocnicám. No tak takejto zlodejine treba urobiť koniec. A práve toto chce ešte umocniť táto podoba stratifikácie, ktorú predložila Kalavská. A čuduj sa svete, pán Sulík, ktorý vyjednával o úplatkoch, sa rozhorčoval, že nebola prijatá. Prečo? Prečo ste sa nerozhorčovali vy? Ešte by som chcel krátko dodať. Zámerom je pani ministerky Kalavskej určité kvóty na konkrétne výkony, na konkrétne špeciálne výkony. A pokiaľ okresné nemocnice nebudú z nejakého dôvodu tie kvóty môcť dodržať, tak celá tá činnosť, všetky tie výkony budú presunuté, centralizované na Boroch, v Bratislave,
v nemocnici, ktorá sa ešte len stavia. Prečo? Lebo to sú výkony, ktoré sú veľmi dobre platené. Čo vznikne? No to, čo vzniklo v Svidníku, že zanikne nemocnica, zaniknú oddelenia, alebo v opačnom poradí. Najprv oddelenia, a potom sa povie, ale však sa tu už nič nerobí. Tak to všetko presunieme do Bratislavy a nemocnica je zbytočná. A ako povedala pani ministerka, občan pôjde za výkonom. Občan pôjde za výkonom, prosím vás, pekne. Zo Svidníka do Bratislavy. Keby išlo len o takéto špeciálne výkony, no dobre, s prižmurenými očami sa to dá ešte parciálne akceptovať, ale elementárne veci ako pôrod, ako záchranná služba, a teda výkony, ktoré patria k oživovaniu a iným veciam, a elementárne chirurgické výkony, a elementárne internistické výkony, to predsa musí byť blízko pri občanovi. To nemôže občan ísť za nejakými takýmito výkonmi. To sú všetko iba pseudoargumenty, že pôjde o kvalitu a o iné veci. Nie. Štandardné výkony musia stať v mieste bydliska pacienta. To je celkom elementárna vec. Nech sa páči, ďalšie otázky. Pokiaľ nemáte, ďakujeme vám za pozornosť. A šírte pravdu. Šírte pravdu a objektivitu. Ďakujem vám veľmi pekne.